Obmedzenia vlády a pandémia koronavírusu sa dotkla množstva ľudí. Niekto to zvládol lepšie a niekto horšie. V Martine sa práve Dom Charity Svätého Krištofa snaží poskytovať sociálne služby a sociálne poradenstvo pre ľudí bez domova a ľudí v núdzi. Mierne pribudli ľudia, ktorých sa pandémia dotkla, ale že by sme nejaký výrazný nárast ľudí, ktorí sa ocitli proste v sociálnej núdzi, hmotnej núdzi, že by sme ich evidovali, to nie. Mierne dá sa povedať. Takže týmto ľuďom, ktorí prišli k nám a povedali o svojich problémoch, tak sme sa snažili pomôcť. Len málo kto si uvedomuje, aký dopad by malo zatvorenie zariadenia pre životy konkrétnych ľudí a nakoniec aj tých, ktorých núdza je pre spoločnosť často neviditeľná. O materiálnu pomoc žiadajú aj klienti, ktorí nemajú často na jedlo alebo na základné hygienické potreby. Preto sociálne slabší ľudia a ľudia bez domova boli najviac ohrozeným voči nákaze koronavírusom. Tak celá pandémia samozrejme sa dotkla aj nás. My sme sociálne zariadenie, takže všetci vieme, že sociálne zariadenia boli pod drobnohľadom a tam tá situácia bola, dá sa povedať, vyhrotenejšia. Ale v naše zariadenie, našťastie, sme reagovali vždycky na konkrétne opatrenia vlády. My sme prijali vždycky aktualizované pravidlá pre fungovanie nášho zariadenia v závislosti od pandemickej situácie. No a samozrejme klienti museli dodržiavať všetky tieto nariadenia. Boli zodpovední, nosili proste rúška, tá hygiena bola zvýšená na maximálnu úroveň, takže sme ani vlastne nezaznamenali nejaký väčší počet ľudí, ktorí by ochoreli na COVID. Vieme o dvoch našich klientoch, ktorí mali COVID, ktorý sme našťastie rýchlo odhalili a vlastne títo klienti sa išli liečiť do karantény. Bez štedrosti darcov by pomoc druhým zvládali horšie. Okrem finančnej pomoci oblečenia potrebujú aj dostatočné množstvo základných hygienických pomôcok a rúška. Našťastie nie. Jednak sme boli dobre zásobení našim centrom v Žiline materiálno-technickými pomôckami, rúškami, dezinfekčnými prostriedkami a tak ďalej. Ale samozrejme aj mesto nám pomohlo a pomohli nám aj darcovia.